Čaute ľudia, tu Jupiter a dneska si budeme zahrať moje Minecraft začiatky. Takže to pomenujeme Jupík. Dáme to normál. Zapneme si koordinácia dní. Minecraft mám v angličtine. Takže vytvárame svet. Toto bude prvých 10 dní, ktorých zahráme. Potom budú vychádzať aj ďalšie diely po čase. Ideme si nakácať stromy. Sú osnici. Drevo máme. Ak sa vám toto video bude páčiť, zanechajte like. Za 2 lajky budem určiť, ak mi dáte 2 lajky, tak určite natočím ďalší diel. Teraz si urobíme plenky. Sapling odložíme. Ja moc nie som dobrý v hľadaní diamantov ani takýchto orečok, ja radšej stavám, takže tak spravíme si tyčky, krompáč, tak bereme, a crafting tu môžeme nehať, kamene hneď vedľa, semka, že zoberieme tak, jaskyňa, tak zoberieme tak 18 stolnu napríklad. 18 je také v pohode číslo. 14, 15, 16, 17, ešte jedna. 18, tam bola jaskyňa, takže tam nechcem byť. No tam zombíci prekvapia, to nechcem. A jabko, to si beriem. Položíme to rovno, to nám netreba. To si dáme semka, to tiež netreba jabko. Jablko odložíme, krompáč odložíme, tiež. Dobre, vykraftíme meč, ešte styky dáke, krompáč, sekerku. Pre istotu ešte robím jedny styky na ešte furnejsku bude treba. Tak. A ešte styky a spravím lopatku. Dobre. A spír môžem ešte spraviť pre istotu. Tak by sa zišiel. To máme takto. Teraz si zoberieme crafting. A ideme trošku a ideme si získať toto jedlo s prasaťom, mečom asi. Dobre. Tam bude tiež niečo, tak ideme trošku sa poprechádzať. Cherry biome, slepice nechcem, teda málo mesa. Neviem, kde sa tak zabývame, lebo toto bude prvých 10 dní. Takže budeme musieť mať dosť zásob, neviem, či na noc sa teraz nebudeme zakopať v nejakej skale. Asi budeme zakopeme sa. Tento môže podľa mňa aj začať náš podzemný baráčik. Takže to je zničený portál, tak tam ideme. To je dobré šťastie zatiaľ, tam môžu byť dobré veci, dáky, efficiency, krompáč. Sice gold nie je moc najlepšie, a keby som ho pošetril, tak by to bolo dobré. Alebo armor by sa hodil na začiatok na noc. Je ten veľký. No, tam budú aj goldy. Ale nemám iron krompáč. Tak teraz ideme dáko zísť do vody. Ideme tam.
Neviem, ako môžeme, čo by ste chceli vidieť v tejto sérii, tak napíšte do komentára, čo by ste tak chceli vidieť, alebo dáke tipy alebo triky v Minecrafte mi môžete napísať. A tak, k tomu portálu, prosím, nech sú tam dobré veci, prosím. Skočím, dobre. Jedeme, tu je veľký strom, to nemám rád. A ešte krávu zabijeme po ceste na jedlo, to sa bude hodiť. Dobre, máme. Potom aj ovce, to sa budú hodiť na noc, možno ani nebudeme prečkávať noc. Možno získame ovečky. Jednu si dám asi mäsko. Trošku. Prasiatka, to využijem. Nemám ale všetko, dobre. Nemám blokov, sa už tak bojím. Dúfam, že tu bude taká truhla. Kde je tá truhla? To rici. To je fú. Prosím, dobré veci. Chestplate. Goldový. Dobre. 2 obsidiány, to je v pohode. Dobre. Arbor nakoniec, prečo nie? Má taký enchant? Fire protection, to neviem čo je. No akože viem, ale moc to neviem. Idem ešte pozabíjať takých mobov. Poď sem! Hejde! A potom by mali začať hľadať aj miesto na dom. Sa bude hodiť. Toto si odložíme. Ovce. To bude na posteľ. Yes. Critical. Teraz zabíjať asi iba prasatá, kravy a ešte jednu ovcu. Slepice, neviem tak. Tie nie sú moc dobré. 9 mesa, to je dobré. A ovca posledná, yes. To je dobré. Tak, ideme vykraftiť posteľ. Ideme vykraftiť. Jojda. Tak, bum. Dobre. Semka a tu môžeme berať ľubujem tieto veci. Ideme sa zabývať v odákej tej hory. Asi tam, alebo tu by takto na tejto planinke mohli začať stavať dom pri portáli. To by bolo dobré. Ale najprv sa tu zakopeme do dúry. Možno aj tam budeme bývať. Kto vie, čo sa z toho vynorí. Dúfam, že to bude rýchlych 10 dní a nebude to také 20 minútové video. Ale tie noci ubehnú rýchlo, takže začneme nakopať. Lopatkou. Ešte toto. Čím viac sa dá lopatkou, tým lepšie, ale nemám torčky, takže tak robím trošku túto stenu trošku. Tak stĺpik. Stačí vlastne iba jedny dvere, to viac mi netreba. Tak, dáko to môže byť. Takto dvere. Začnem kopať tak trochu. Hodilo by sa uhlie teraz na torčky. Tu k tomu takto zatiaľ bude stačiť, keď nájdeme uhlie, tak tu budeme rozširovať. To si odložíme pekne. Posteľ si zoberiem. Posteľ si dám takto sem. A môžem dať ušetrové miesto, tak crafting a pec, dáme to do steny. Vlastne my si môžeme vypiecť
týmto krumpáčom, keď ho tu dáme, tak my si môžeme vypiecť drevo. Aha, to nie je to drevo. Trošku iné drevo, tak ho idem nakacať. Asi vedem to mať byť aj to cherry. To by mať to cherry. A uhlie, tak nič. Tak nemusíme ani. Mohli by tu byť aj irony. To je bolo. Nepýtajte sa ma, prečo to ťažím si kardelo. Radšej si zoberiem hlinu k sebe. Si môžem vystavať trošku. Už ide byť pomaly noc, tak zoberiem rýchlo toto uhlie. Stačí zatiaľ 2. Idem dole rýchlo a budeme spať. Nádherný boráček. Spať. Dobre, prežili sme prvý deň. To je dosť dobré. Teraz si dáme nedáme sa naš vypekať. Ideme si spraviť torčku. 4 torčky zatiaľ. To bude stačiť. Toto si odložím. A môžem vypekať vlastne mäso odložím. Sa bude hodiť. Ešte pôjdem potom vypekať, tak potom ho dám. Ešte semka, môžeme dať a semka. To môže byť. Teraz som taký, že dosť hladový, tak mal by som ísť nakacať to uhlie. Tak. A tu bolo. Dobre. A ak poznáte Siria Kariho, tak neviem, či viete, ale dá sa hrať na Bedrocku. Ak hráte takto na konzoli alebo na telefóne, tak sa dá hrať už MC Rybáš. Ak by ste to chceli vedieť, tak som teraz spravil takú menšiu reklamu. Aj keď s tým nemám vôbec spoluprácu, lebo nemám žiadnu. Ideme vypekať mäsko. Dám tam najprv asi toto najprv. To skontrolujem. No a teraz môžeme zatiaľ čakať takto na posteli. Tak nie, lebo je to moc nízke. Tak pri posteli. Takto. Nepýtajte sa ma, prečo som Alex. Takže tak, ideme čakať. Ty kokso. Už to točíme trošku dlhšie, takých 10 minútiek to už bude. Tak to zostriham dáko, sa pokúsim, ak to nedokážem, tak je to na prd. Lebo preto, tak asi to môžeme zmeniť aj na Minecraft začiatky. Neviem, či to bude 10 dní presne, lebo nepotrebujem, aby ste tu sedeli pol hodinu a pozerali na takého nooba v Minecrafte. Moc nie som dobrý, takže mi to moc nejde. No za chvíľu tam idem dávať toto mäso. Čo sa idem pripraviť. Tam asi vykraftím tú rýchlejšiu pec, myslím, tu neviem, ak sa volá, tu čo iba mäso môže vypalovať. Tu asi potom vykraftím a nakacať drevo niekde. Kde? Ja som sa nájsť. Takto tu môžeme nehať na také 2-3 dni. Akože Minecraftové, že neviem, tak ako to budem cítiť, tak vtedy to zastavím, ale tak za takú chvíľočku to môže byť tak 5 minút. Nech to nie je dlhé.
Môžeme ísť asi nakácať. Neviem, čo ideme teraz robiť. Tak napríklad dáme si to uhlie, čo tu bolo. A keď sa vypečie mäso, zoberiem to uhlie, tak asi budeme končiť. Dva uhlia, ulici. Jojda. Moc uhlia tu není. Tu bolo viac, nie? Či? Sa mi iba zdá. Skúsim to preskákať. No tak to už nie inak. Tak keď sa vypečie mäso, tak bude koniec. Uhlie dáme semka. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte tu like. A ak chcete, tak aj odber. A vidíme sa u ďalšieho dielu. Čau! Pozdravujem vás, Alex s Krumpačom.